Dneska pôjde odpovedať, aký máme dátum, 14. február, Valentín. Koho ideme odmeniť? Maťa Šimkovička, ty si 14. ideš. Dobre, čo sme si mali pripraviť za domácu úlohu? Síce, že ideš na konferenciu, hej? A pekne po anglicky im predstavíš nejaký svoj svetonázor, dobre? Môžeš začať, Maťka. Will be added to the UNESCO Register of Good Safeguarding. Maťa, skončí, sa nenapočujem, Maťa. Ty čo máš? Horúci zemiak hobe, alebo čo sadnúť? To je za 4, to čo je za výslovnosť? A čím ty chceš vidieť u maturity? Čím by si chcela byť? Povedz nám všetkým spolužiakom. Prosím, počuli ste, že ministerka kultúry. No dobre, no. Čaute. Bože, ako to prešlo tá hodina. Teraz mám voľnú, hej, idem mať nemčinu. A ty čo, Hanka, sprav kávu. Vieš čo, skúšala som ti, no, tú blondínu, vieš, Šimkovičovú teraz, no, otraz. Ja neviem, čo tá robila 4 roky. To sa nedalo počúvať. Sa jej pýtam, reku, a Maťka, čím chceš byť, reku? Že ministerkou kultúry. Tak keby bola ministerka kultúry niekedy, tak ja tiež zožerem. Čo si? Ja sa zblázním potom. Čo si? Nikdy.